hospodárskych organizáciách na rôznych organizačných a riadiacich pozíciach. Taktiež sa združujete v tieňových a poradných zoskupeniach, hospodárskych, politických a spoločenských organizáciách a združeniach. Koľko ich preboha tých organizácií a združení je? V čase, keď sa písala v podstate v jednom z rozhovorov táto téma, alebo tento rozhovor, tak som bol v dvoch organizáciách, kde som aktívne pracoval v podstate na pozíciách riadiacich, podotýkam už v tom veku v riadiacich pozíciách. Myslím si, že je to dneska nič nezvyklé, keď už aj dnes 23-roční mladí páni zastupujú vedúce funkcie, či už v parlamente, alebo na iných ministerstvách, prípadne iných sférach. Spomínali ste dve organizácie, tak teraz neviem, či máte na mysli tú, ktorú ste založili v roku 2001. Áno. Úrad pre národný rozvoj Slovenskej republiky. Áno. Tam ešte pôsobíte? Tam pôsobím do dnešného dňa. Ako predseda, diplomat a splnomocnenec pre riešenie politických otázok. Aké politické otázky riešite v tejto organizácii alebo v tomto úrade? Áno. Otázky v podstate bežného klasického verejného života, to znamená, rokujem na úrovni samosprávy, regiónu a samozrejme na najvyššej úrovni vládnej. No o otázkach, ktoré trápia bežných občanov. A aj s vami niekto rokuje? Samozrejme, ja o rokovania žiadam. Niektorí niekde mi výjdu v ústrety, či už sú to riadiaci vrcholoví pracovníci, prípadne samotní ministri, alebo nie. Mám veľa priateľov na ministerstvách a samotných ministerstvách ako ministroch, takže nemám problém si dohodnúť stretnutie a dojsť lobovať a vyjednávať akúkoľvek otázku, ktorá trápi občana alebo mňa.